No, poďme. No, a ešte sme len v druhom dome a nič. Sám odrezati, tam tie kus ako hus, ešte väčšiu ako prasa, ako pečená klobása. Ere, ako dvere, ešte, ako kliešte, op, ako tento veľký dom. Gazda, prišli sme vám fašangovať, zavinšovať hojne úrody, aby sa vám aj s našima, aj s vašima ovečkami dobre vodilo, aby paši hojne nariastlo a že by výrad bol aspoň taký, ako sme sa na Mitra dohodli. Pochválen Pán Ježiš Kristus. Na veky amen a Pán Boh uslíš. Ale chlapi, to hlavne od vás bude záležať, ako sa vy budete usilovať. No. Tak bude sa váš prosperovať. No, veď taká gazda, ani vidia, čo sa to za chlapi, veď som si ich sám vyberal. No. Podľa svojej mierky. Už sa aj poženili všetci, nebudú mi za frajerkama odbiehať už aj túto Ďurko. No. No. Tuto újčok sa domec, ale na tých dáme pozor. No. No a nebudú sa tí spálenko zapodievať. Ale. Lebo tamto tých dvoch nepozná, to sa taký nový. No, či sa nový, či sa starý, to sa taký ako ja gazda, tí spálenku, neradi vidia. Už sa len na mňa nahajte. No, už len aby si mal pravdu. Ja. A vy chlapi, keď ste sa túto s bačom dohodli na náš salaš, tak sa držte robotu si riadne porobte a budete vidieť, budete aj vyspokojní, aj celý náš salaš vyspokojný. Ja. No, ale gazda, my sme si po tú slaninu prišli, čo nám na fašenke prichodí. No, ja, že by sme cez leto mali čo jesť? Ja viem, ale ja som ešte nezabíjal. Prasadník zachorelo, veľmi slabo žralo, no my si bol ešte 2-3 týždne podchovať. No a to prvo, čo ste robili v Lani, to ide. Ja na to som už aj trochu zabudol, ale to malo aj tak slabú slaninu. Iba na dva prsty to vám nebude dávať. Ja, tak teraz už len ako. Tak. Ja. Chlapi, ja už neviem, no čo mám po veľkej noci ženu alebo holerníka mám poslať, lebo už ako. Ale neposielaj nikoho, no. Ja vám pošlem. Alebo keď po Jozefe pôjdete vás, tak pošli Valacha. No ale dobre. Teraz vám riadne podalievam, aby ste ma po dedine neobrážali, že ste boli u mňa nadarmo. No veď už, no, čože by sme vás gazda obrážali, veď takýho salašníka v Nemeckej nebolo, dlhé roky ani nebude. Noča chlapi, nie? No. Aj Valachom hladí, aj gazdovia ho rady majú, ešte aj gazdiny ho rady vidia. Noča. No. Na vás vám možno. Živí. Ujom sa Zuzka, srdce moje. Ďakujem, kde? Ďakujem, kde?